V našom štúdiu si v tejto chvíli už dovolím privítať nášho cteného, pravidelného hostia, milovníka prírody, ochrancu zvierat, aktivistu hnutia Zabi bobra, zachráni štrom, pána Stromokocúra. Hej, no zdar, Zuzá, ahoj. Hej, že si taká červená, čo sa hanbíš ma, alebo čo? Ale nie. Bola som s kolegyňami v termálnom kúpeli. Tak večer bude slepačí vývar, čo? No ja vás radšej spojím s našim telefonujúcim poslucháčom. Haló, kto je tam? Láslo Komárom. No vítaj, Láslo, čo máš nové? No tak máme so ženou výročník svadby. Tak ju beriem na Balatón, no. A ja som svojej žene na výročie kúpil briliantový prsteň. Ale veď si vravel, že chce Mercedes. No hej, ale kde zoženiem falošný Mercedes? No, Láslo, čo ťa trápi? No, chcem ísť aj s rodinou na ten Balatón, ale tak trochu bojím, lebo mám v bruchu také krútňovo. No. Berieš čípky? Nie, beriem ženu a deti. Ale nie, no, na ten žalúdok, či berieš čípky. No, čípok, nevieš, čo to je čípok? Čo? Paprika. No ale to nie čípok, to zle vyslovuješ môj, vieš, to je čípoč. Čípeš paprika. Nie ale... čípek paprika, ale čípeš paprika. Ja myslím čípok, no to si musíš aplikovať, bude pokoj. Apli čo? Aplikovať, no. Musíš si ho zaviesť. Kom? No ale akože kam, no. Veď ma nenaťahuj do zadku. Čo nenadávaj, no čo si hneď nervóziš, no. Radšej mi povedz, kam si ho mám, apli to. Trčiť, no. No ale, ako ti to mám slušne povedať, no, konečník. To už musíš končiť, ponáhľaš. Počúvaj, a čo vlastne máš s tým bruchom? No, však idem na ten Balatón, áno. A bojím, aby som nechytil to, čo váš prezident v Brazílii, no. Mraven čiara? Ale nie, mraven mečiara, také to, no. Anakondu? Ale ja viem, aj anakondu chytil, ale hlavne čo tam chytil, no. Hnačku? No, tak to bojím, že aj ja chytím. Teda. Jaj, tak tu máš problém s črevami. No, zle sa ti asi sťahujú čreva. Kam, na Balatón sa zle sťahujú, ne? Čo ich mám nehať doma? Ja idem na Balatón a čreva doma nechám. Čo som, jak ten pes Bobby z Lega, alebo čo? Jak mám nehať doma? Počúvaj, Láslo, vieš čo, radšej ty ostaň doma, pre istotu. Celý mám ostať doma, hej? Áno, celý. A pripravu pre ženu dáke romantické prekvapenie. OK. No tak, ja neviem, hráš na klavíri? Nie, ty niečo počuješ? No, Láslo, počúvaj ma, no. Čo keby si zobral svoju ženu na nejaký dobrý film, no? Ktorých hercov má tvoja žena rada, čo? Ten jej ľúbi. Počkaj, jak volá? Brad Pitt. No. A tebe? Nie, Brad Pitt neľúbi. Ale nie, no, ktoré herečky sa tebe páčia? Jo, no, mne páčia hlavne modelky. Ponelák Anderson. Alebo tá, zubatá Klaudia Šofér. No vieš čo, tak kino asi nie je dobrý nápad. A čo tak nejaká večera, čo? A večera môže byť dobré, no a čo by si mi tak poradil? No, malo by to byť niečo špeciálne. No. Jaké morské potvory, napríklad chobotnice. Koľko? Nevieš, čo sú chobotnice? Jo, chobot majú také. Myslíš slon? To sa dá jesť? Nie, no, chobotnica má také chápadlá, no. Nechápadlá, ani slovo ti nechápadlá, no. Chodil taký taliansky seriál o mafii. Jo, Mizgo család, Mizgovci, viem.
tom mali mačku, Mafiu. Pamätáš, ak na ňu kričali na Sicílii? Mafia! Mafia! Ale ja nemyslím kreslený seriál, normálny, hraný, no. Katány tam bojoval proti mafii. Ale to nebol Katány, to bol sused Záviš. Ale prestaň už! Prestaň už s tými miazgovcami, no. Ja myslím, chobotnice, má to veľa nôh. Stonožko. Ale to nebude moja žena jesť. Láslo, počúvaj ma. No. Má to 2 oči, 8 tých chvostov, či rúk, noh, či čo to je, no. Hej, no, má modrú krv. Áno. On je modrú krv a 8 rúk, však to bude nejaký zdegenerovaný knieža potom asi, nie? Nie, morský živočích je to. Morský živočích. Jo, on je polip. Čo polip? Zadok si má políbiť, alebo čo? Tak volá maďarský ten hobotník, že polip, už viem, čo myslíš, no. Ale to je aj tak jedno, lebo moja žena takéto veci neje. No, tak ja už potom neviem, no. Tak nemôžeš radšej niečo kúpiť, no, nejaké zvieratku. A mohol by som psa? No. Lebo ten jej utiekol. Takže keby si náhodou zbadal z vlčiaka, áno, tak na ňoho zakrič, že Ďulo. A keď ani nepohne, tak to je on. No. No vidíš, no, tak jej kúp psa. No, tak... Ale akého by si mi teda poradil, no? No tak ja neviem, chce psa na obranu, alebo sa s ním chce maznať. Ako maznať, ako na chleba, alebo... No nie, no. Novotný, čo robíš? Či chce malého, alebo veľkého psa. No veľkého. No, tak potom čúvač. Však čúvam, ale stále si nič nepovedal. No. Nie, čúvač, to je psia rasa. No, slovenský čúvač. A maďarský čúvač není. S tebou je ťažko. Čo keby si jej kúpil boxera? No, aby som radšej toho psa. Ale veď boxer je tiež pes. Ja už viem, áno, ale Doxik tu vyzerá, ako keby všetky zápasy prehral. Tak ja už neviem, no. Čau. Už musíš konečník, no tak čau, no. Ja ešte ozvem. Ale nie, Láslo. Haló? Láslo? Je to možné? Rozložil. No, nič sa nedá robiť. Čas nám už aj tak pomaly vypršal, takže... Joj, Zuzal, ja mám pre poslucháčov jedno veľmi dôležité upozornenie. V Tatrách sa objavil grizzly. Fíha, a čo treba robiť? No, grizzly sa našťastie kontaktom s ľuďmi vyhýba. A preto je vhodné, aby si každý turista dal na batoh zvonček. Grizzly ho bude počuť a radšej zmizne. A keď zbadáte grizzlyho trus, tak buďte opatrní. A ako sa ten grizzlyho trus dá spoznať? No veľmi jednoducho. Je v ňom plno zvončekov. My vám, pán Stromokocúr, teda veľmi ďakujeme. No, ďakujeme. A vtip nebude, Zuza? Bude? No, vtip na záver si nehádam. No, počúvaj. Idem ti takto spolovačky. Idem domov. A už z dverí kričím na ženu. Hej, že... Stará, na týždne nemusíš kupovať mäso. A ona, toľko si nastrieľal. Nie, prepil som celú výplatu. No. Tak sa maj, Zuza. Ahoj. Tak o mesiac, do počutia.